Juro, nebola tu obálka predaná obrazdu? Nechval to tu včera ráno pred výjazdom. Milan bral. Náš Milan? Na to, že si nespal, si dosť aktívny. To máš na chrbticu, aby sa nekrivila? Prišla si vyrývať? Ja nemôžem za to, že sme zostali len dvaja. Akože sme v tom spolu, hej? Čo som mal robiť? Pustiť sem niekoho zvonka? Minimálne si s tým sťahovaním mohol počkať do pohrebu. Včera ti zabili šéfa a dnes ráno ti zomrel kolega. Predtým, ako sa ten môj kolega doslova obrátil na prach, tak rozstrieľal celú operačku. Majú jeho služobnú zbraň. A ty si ju videl, hej? Alebo si len skartoval protokol aj pre brani, ktorý dal Brázda Danovi. Čo bolo v tej obálke, čo si zobral z vratnice? Prázdny formulár so žiadosťovou výpoveď. Vzhľadom na to, čo Dano urobil, z úcty ku nám všetkým, som nepovažoval za vhodné, aby existoval akýkoľvek náznak toho, že medzi nami bol nejaký konflikt. Takže žiadny protokol o tom, že Brázda odobral Danovi zbraň, tam nebol? Zarina, ak máme spolu vychádzať, čo robíš? Čo robíš teraz? To je načo? Toto má aký zmysel teraz, čo robíš? Ty nevidíš, že chránim nás dvoch? Jak chrániš? Veď si to sám! Jak chrániš? To je jasné. Tebe vadí to, čo ja hovorím celý čas. Že Dano Andrik je jeden nebezpečný psychopat, ktorý ohrozuje celé naše oddelenie, všetky naše existencie. Tam ti horí celá nemocnica ako dôkaz. Tebe to je málo? Ako tam našli tú zbraň? Keď stále horí? Ešte sme neskončili! Ešte sme neskončili!